Je tu ďalší diel série Programujeme s E-Team, ďalší diel pod série React.js a Codery. Venujem sa tu tréningu, som na nižšej strednej úrovni. Kapitola je Haki, level číslo 3. Máme vytvoriť komponent, ktorý bude riešiť problém, či užívateľ už prijal požiadavky a podmienky. A podľa toho sa bude meniť nápis na obrazovke. Máme tu funkčný komponent. Najskôr si vytvoríme konštantu pre akceptovanie požiadaviek. Funkciu, ktorá bude meniť stav false na true. Toto bude jednosmerné, nebude to musieť byť prepínateľné. No a podobne ako sme vytvorili dvojicu premenná a funkcia pre akceptovanie termínov, tak tu máme aj konštantu pre akceptovanie podmienok a nastavenie podmienky. Opäť sa mi to nepáči, že je tu konštanta. Takže ideme sem. Ak budú prijaté aj požiadavky, aj podmienky, tak sa objaví tento nápis. Takže operand end a otáznik a my zobrazujeme tú správu. Takže nezoberieme si túto možnosť, ale túto. Potrebujeme tú premennú správu. Takže keď budú splnené obe podmienky, sa objaví tento text. Inak zisťujeme, či sú splnené aspoň požiadavky. Objaví sa text požiadavky akceptované. A ak sú akceptované podmienky, text, ktorý sa objaví, bude podmienky akceptované. Inak sa objaví text, zatiaľ nebolo nič akceptované. Metóda return, vrátime ten komponent, budú tam dve tlačítka. Vidíme podľa triedy, k čomu ktoré tlačítko patrí. Tu máme meno triedy požiadavky, takže musíme tu pridať takú šípkovú funkciu, ktorá zavolá túto metódu. Nastav prijatie podmienok. Nastav prijatie žiadosti. Termín žiadosť. A vidíme, že to bude prepínateľné, takže nebude to jednosmerné, ako som si pôvodne myslel. Šípkovú funkciu máme už pripravenú. Takže dáme iba toto. Pretože potrebujeme znegovať tú podmienku. Vidíme, že je to podobné s tým druhým tlačidlom, kde sa prijímajú alebo zamietajú podmienky. A tu sa zobrazuje tá správa. Preto sme museli použiť túto premennú. Ideme si to otestovať. Očakávam, že bude všetko v poriadku. Je to tak.